dramatické spravodajské informácie teraz vystriedajú tie o kultúre. Príjemné slnečné popoludnie želám všetkým jej milovníkom. Spisovateľ Jaroslav Hašek bol mužom mnohých paradoxov, ale napísal aj svetoznámy román o vojakovi Švejkovi, ktorý preložili do viac ako 50 jazykov. Koncom apríla si pripomíname 130 rokov od jeho narodenia. 75. narodeniny oslavujú takmer súčasne aj naši dvaja významní filmári. O Dušanovi Hanákovi jeho žiak Jaro Vojtek povedal, že bol v každej dobe sám sebou a jeho najväčšou témou je človek. Juraj Jakubisko sa naopak sám pokladá skôr za maliara, než za režiséra. Obom umelcom a ich dielam sa v dnešnom vydaní relácie Týždeň v kultúre budeme venovať podrobnejšie, ale stihneme aj iné témy, tak na úvod sa teda krátko pozrime na rekapituláciu tém, ktoré dnes uvidíte. 55. narodeniny. Andrej Palacko vystavuje svoje pôsobivé fotografie z Kuby. A zavedieme vás aj na aukciu obrazov slovenskej moderny. Začneme teda oslavne, hodilo by sa možno i zaspievať, ono známe živio, ale keďže spievanie rada prenechám tým, ktorí to naozaj vedia, tak prejdem rovno k veci. Obaja sú predstaviteľmi československej novej vlny filmu a obaja v týchto dňoch oslavujú 75. narodeniny. Dušan Hanák a Juraj Jakubisko. Dušan Hanák, scenárista a režisér hraných a dokumentárnych filmov, držiteľ desiatok ocenení, okrem iného aj ceny za celoživotné dielo na Medzinárodnom festivale umeleckých filmov v Bergame. Vo svojej tvorbe sa snažil predovšetkým poukázať na pravdivý obraz spoločnosti. Koncom 60. rokov to pre jeho filmy znamenalo jediné. Ja som mal vlastne v Trezore 3 celovečerné filmy, ktoré boli nakrútené v období normalizácie a boli zakázané, ale mal som pocit akési morálnej prevahy. Kultový film 322 je o mužovi, ktorý sa kedysi angažoval v čistkách a teraz dostal rakovinu. Tá bola zároveň chorobou celej spoločnosti. Dušan Hanák začal film nakrúcať pred okupáciou v 68. roku a dokončil ho až rok po nej. Vo filme 322 sú postavy, ktoré v sebe majú vnútornú slobodu a sú postavy, ktoré tú vnútornú slobodu stratili. A zároveň sú ďalší ľudia, ktorí tú vnútornú slobodu hľadajú. Viete? Toto je kľúč ku všetkým mojim filmom. Jediné, čo trvá, to je ľudská zloba. Rozrastá sa. Tu, všade. A rieky nie sú. Riaditeľka Medzinárodného filmového festivalu v Mannheime film 322 potajomky previezla na festival, kde získal veľkú cenu. Na Slovensku ho však chceli spáliť. Režiséra to paradoxne svojím spôsobom potešilo. Toto bola jediná forma docenenia toho, že je to proste výpoveď o tej dobe. Že je to výpoveď aj o tom, že teda sme okupovaní. Jeden z najvyhľadávanejších dokumentov Obrazy starého sveta strávil 15 rokov v Trezore, pretože v ňom vraj vystupovali škaredí starí ľudia. Z rovnakých dôvodov tak skončil aj film Ja milujem, ty miluješ. Obrazy starého sveta o živote ľudí na okraji spoločnosti získali 30 ocenení doma i vo svete. Ja som Adam človek. Ja som z krvi stečený. Ja mám druhú krv. Vlastný dom si myslel pakličom otvárať. Mňa teda očarili, pretože oni vlastne boli sami sebou v období, keď väčšina obyvateľstva za základný plat sa musela akosi prispôsobiť. Pred nakrúcaním filmu Ružové sny sa v snahe o autentickosť zamestnal na železničnej pošte. To, že som, dajme tomu, sem tam prespal alebo býval v cigánskej osade, to bolo normálne. Ja sa chcem približiť k obyčajným ľuďom. Chingera, chingera, jamore, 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 la samatu. Sarmele, skelava, gelava, obala, chingera, chingera.
pôsobili ako príbehy, ktoré sa hoci nestali, ale stať sa ako mohli. Nepochybne k tomu prispela aj jeho bohatá dokumentaristická skúsenosť. Dušan Hanák práve preto dával rád priestor aj nehercom. Veľmi ma zaujímalo spájať výkony nehercov s hercami, ktorí nie sú akademickí herci, ktorí dokázali byť tak prirodzení. V súčasnosti sa venuje najmä fotografii. Fotografujem takých ľudí, s ktorými by som veľmi rád robil ako filmár, keby som mal 30 rokov menej. Takže proste ja mám jednu tému. Samozrejme, že okrem ľudí sa zaoberáme aj čímsi, čomu ja hovorím mestský folklór. Príbeh sa skončí tragicky. Slovenský Fellini. Takto označujú scenáristu, režiséra, kameramana a výtvarníka Juraja Jakubiska. 3 z jeho prvých filmov, Zbehovia a pútnici, Vtáčkovia, siroty a blázni a Dovidenia v pekle priatelia, zakázali. V 70. rokoch sa Juraj Jakubisko mohol venovať iba dokumentu. Juraj Jakubisko skutočne má neuveriteľne rozvinutú obrazotvornosť. Je schopný dávať dokopy detaily, ktoré by niekto iný nedal dokopy, a práve vďaka tomu vytvára také veľmi zaujímavé obrazy, ktoré sa pohybujú niekde medzi reálnym a nadreálnym, a v tom si myslím, že je jeho taká najväčšia ako sila. K hraným filmom sa vrátil v 79. roku snímkou Postav dom, zasad strom. Nasledoval vrchol jeho tvorby sága murárskeho rodu Pichandovcov Tisícročná včela. Nenapodobniteľne je originálne a o tú originalitu by sa mali mladí ľudia snažiť. Z množstva ocenení spomeňme aspoň čestné uznanie za tvorbu na Medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach či Zlatú kameru za celoživotný prínos slovenskej kinematografii. Od roku 1993 Juraj Jakubisko žije v Prahe. Po historicko-životopisnom veľkofilme Bátori chystá ďalší, Slovanskú Odyseu, o svätoplukovom živote a príchode Konštantína a Metoda na Veľkú Moravu. Je to príbeh tej slovanskej epopeje, kde sa budúcnosť ďaleka stretáva s históriou a dojdu do spoločnej súčasnosti. Juraj Jakubisko sa novým filmom chce v mnohom vrátiť k začiatkom svojej tvorby. Je tam strašne veľa magie, pretože vlastne to ešte obdobie matriarchátu, keď boli silné ženy a mrštní muži. Je to obdobie, dokonca by som povedal, takej pohánska. Podobne ako film Bátori bude Slovanská Odysea koprodukciou, tentoraz 6 krajín. Celkový rozpočet odhaduje až na 20 miliónov eur. Tu nás sa hádajú, že o Svätoplukovi, či náhrade, či ten kôň má väčšie gule, menšie gule. Mňa zaujímajú proste tie gule, ktoré mal proste ten Svatopluk. Čo to bol za silného muža? To ma zaujíma jeho proste ten stav, pretože vedel dokonca zvládnuť a dať dohromady niekoľko území, niekoľko národností a vytvoril tú Veľkú Moravu. V týchto dňoch pripravuje knihu pamätí Živé striebro. To živé striebro je preto, že keď som raz rozbil teplomera, moja matka, ako ešte umrela, tak ja som tie kuličky začal zbierať, oni sa roztrasali, keď ste neho šlapli, ešte rozbehli sa viacej. Takže ja, keď som bol malý, tak som bol taký neposedný a dlho mi to trvalo. Strašne som bol nervózny. Vydržať uholič, aby ma ostrihal, to sa mi zdalo ako večnosť. Ja mám rád tieto veľké oslavy, ktoré dáma naopak miluje. Lebo si uvedomujem, že ten čas beží. A dokonca beží tak zvláštnym spôsobom, že človek, keď pracuje, sústredím, to je ako keď pracujete na počítači, strašne vám uteká čas, ale keď robíte film, tak vám utekajú roky. Benita Tettingerová, Teatry.
Slovenský fotograf Andrej Palacko bol na Kube už niekoľkokrát, ale vždy ho nanovo prekvapila a očarila. Svoje pocity z ostrova približuje verejnosti prostredníctvom výstavy svojich fotografií. Hovorí sa, že keď človek zažije Kubu, môže ju len milovať alebo nenávidieť. Fotograf Andrej Palacko sa do nej zamiloval na prvý pohľad, preto aj svoju výstavu nazval Amor Kuba. Milujem Kubu preto, lebo Kuba je, jak som mu nazval, symbol planety, kde žijú ľudia miery, bez akýchkoľvek kriminálnych zločinov, bez teroristických skupín, kde majú vlastne nádherný kult deti, kde si žijú nádherný život. Na asi 60 fotografiách, ktoré Andrej Palacko nafotil počas svojich pobytov na Kube, sa odohrávajú rôzne príbehy obyčajných kubánskych ľudí, ale aj politickej špičky. V roku 2006 som bol prvým aj na takej historickom mieste, aké sa malo na planete dostane. Bol som na tribúne Fidela Castra, o ktorom mám citát Fidel Castro, Rus osobného storočia. A jednoducho na tej tribúne som zachytil také zábery, ako má málo kto za chrbtom Fidela Castra. A jednoducho, bohužiaľ, jeho potom o mesiac hospitalizovali, takže ja mám naozaj historické zábery, posledné z prejavu Fidela Castra. Suena lleno de emoción cuando guitarras y claves se entrelazan y cantan del corazón. Amor, yo te tengo mucho amor. Cuba todo el mundo sabe. Ďalšie aktivity tam boli život, ulica, deti, osobnosti. V súkromí som bol Ana Fidelia Girot, Javier Sotomayor. Fotografie sú veľmi pekné a realistické. Odzrkadľujú tú realitu, ktorú my na Kube máme, a takisto šťastie Kubáncov, detaily kubánskeho života, ľudskosť a krásu. Mňa zaujala taká fotografia dievčiny, ktorá dáva kvety do mora. A na prvý pohľad som si myslela, že je to nejaká nevesta. To je vlastne symbol Kuby a tradície Kuby. A dokonca rodičia od narodenia šetria peniaze na túto krásnu, obrovskú oslavu. To dievča hodí kvety do mora, podpíše sa do knihy a dostane občiansky preukaz. To je krásne, to je pekné. Andrej Palacko rád pomáha iným. Dve zo svojich fotografií, ktoré nazval Oči planéty, sa rozhodol darovať UNICEFu. Ja som zachytil na Kube nádherné, krásne deti. Portréty, život, atmosféru. Chcem pomôcť naozaj rozbehnúť s týmito mojimi dvomi krásnymi fotkami, ani nie fotkami, ale krásnymi deťmi, ktoré by, jak som nazval tie oči, oči planéty. A tieto oči, lebo UNICEF používajú v materiáloch, v médiách, používajú smutné, uplakané deti, v katastrofálnom, jak umierajú. A to je, povedzme, to sa nesmie ukazovať len takéto tragédie. Treba ukázať aj krásne veci, aby tí ľudia sa prebudili. Výstavu fotografií Andreja Palacku Amor Kuba môžete v jednej z kaviarní na Laurínskej ulici navštíviť do konca júla. Daniela Papová, Teatry. Určite ste už pri pohľade na oblohu hrali takúto hru, pri ktorej vymýšľate, čo vám biele kopy pripomínajú. Aj mračná a aj zábery z vesmíru zaujali Miroslava Poláka. On ale, na rozdiel od nás, nezostal iba pri predstavách. Čo v záberoch z vesmíru a oblohy videl, tak to tam aj domaľoval. Výber z jeho diel môžete teraz obdivovať na výstave Vesmír trochu inak v priestoroch divadla Malá scéna STU. Vesmír je živý a ja som do toho živého vesmíru ešte chcel dať aj postavy, ktoré budú niečo znázorňovať, ktoré budú znázorňovať lásku, smútok, vzťahy medzi ľuďmi, mytológiu. Snažil som sa to dovnútra dostať a dúfam, že sa mi to podarí. Autor sa pri svojich prácach vrátil tak trochu do detstva. Keď som bol malý chlapec, tak sme ležávali pri rieke Žitave, kde sme chytali ryby.
Potom sme si išli oddychnúť, tak sme ležali a pozerali sme sa na oblaky. Tak som si najprv povedal, že idem hore do toho vesmíru, lebo ten vesmír, tie snímky z teleskopov sú veľmi zaujímavé, sú veľmi pekné. Tak som najprv tam dal kus tej svojej filozofie a potom som sa vrátil naspäť k tým oblakom. Obrazy Miroslava Poláka vznikajú podľa toho, ako rýchlo objaví niečo zaujímavé, čo snímky z vesmíru a oblohy v sebe skrývajú. Niekedy človek vidí hneď priamo, že čo do toho budem robiť. Ale niekedy to trvá aj deň, dva. Otáčate ten snímok aj 3 alebo 4 dní. Nevidíte v tom nič. A potom zrazu stop a už tam niečo je. Zoberiem ceruzku a už sa do toho pustím a už robím. Vtedy to trvá niekedy deň, niekedy to trvá 2 dní. Na niektorých prácach, ktoré sú tu, som pracoval aj 2 týždne a to, čo som chcel dosiahnuť, tak to som musel dosiahnuť. Vesmír trochu inak môžete v priestoroch divadla Malá scéna STU obdivovať do konca júna. Stano Hudák, Teatry. Investovaniu do umenia sa hovorí aj investovanie z vášne. Majiteľovi umeleckého diela prináša okrem zisku aj potešenie, prestíž či estetickú hodnotu a zároveň uchováva jeho majetok pre ďalšie generácie. Na miesto, kde ste mohli peniaze míňať s bohapustou rozšafnosťou a vášňou, vás teraz pozývame. 4 000 pre telefón, predávam telefón, 4 000 pre telefón po prvé, 4 000 pre telefón po druhé. Ak sa ale niekto ďalší nezvýši, tak 4 000 eur po tretie pre telefón 307. Telefón 307. Tento rok sa aukčná spoločnosť rozhodla urobiť na miesto 1 až 2 večerné aukcie. My sme sa boli pozrieť na prvú z nich. Vo svete i u nás sú večerné VIP aukcie veľmi obľúbené z viacerých dôvodov. Diela na VIP alebo večerných aukciách sú diela väčšinou galerijnej hodnoty. Sú to diela, ktoré sú cenené na vysoké ceny, to znamená, že od určitej hranice a vyššie. A samozrejme, že aj dlhšie trvá pripraviť takúto kvalitnú kolekciu. Táto večerná aukcia sa od tých ostatných odlišuje predovšetkým spôsobom, ako sú diela prezentované vzhľadom na vyvolávaciu cenu. Na iných aukciách je stanovená vyvolávacia cena. Pri tejto večernej aukcii máme určené iba odhady, teda cenové rozpätia, kde by sa mali tieto diela, ich ceny vlastne pohybovať. Súčasťou 110. večernej aukcie bolo 92 umeleckých diel od viac ako 50 umelcov. Ponuka zaujala aj milovníkov umenia, ktorí prišli v hojnom počte. Je to predovšetkým slovenská výtvarná moderna, to znamená medzivojnové slovenské výtvarné umenie. Načreli sme aj do svetového umenia, samozrejme toho svetového umenia, ktoré nejakým spôsobom súvisia s našimi autormi, a v neposlednom rade je tu dosť rozsiahla kolekcia diel umenia po roku 1945, čo je v rámci večerných aukcií prvý väčší pokus ponúkať diela, ktoré sa približujú k súčasnému umeniu. Na aukcii sa mohli záujemcovia o umelecké skvosty zúčastniť buď osobne, telefonicky alebo prostredníctvom písomného limitu. Najväčší záujem bol už tradične o autorov, ktorých diela sa vyskytujú mimo galérií v obmedzenom počte. Najvyššie sumy na Slovensku padali za Martina Benku. Martina Benku máme zastúpeného až 4 oleomalbami. Potom je to aj Ludovít Fula. V podstate všetci tí autori, ktorí sa vyskytujú už aj v čítankách na základnej škole, sú na tejto aukcii zastúpení, a samozrejme nielen v čítankách, ale aj v stálych expozíciách štátnych galérií. Na 110. večernej aukcii zaznamenala aukčná spoločnosť rekord v podobe hodnoty vydraženého obrazu. Dielo Mikuláša Galandu Akrobat skončilo na 9. mieste v rebríčku najdrahších diel, ktoré sa u nás podarilo vydražiť. Daniela Papová, Teatry.
Tak a po toľkom rozhadzovaní neuškodí teraz trocha zenu a askézy. Preto vás teraz zavedieme do jedného z najväčších tibetských kláštorov. Presnejšie, zavedú vás tam autori knihy Labrang, Martin Slobodník a Pavol Brajer. Rozhodli sa v nej slovom, ale aj obrazom priblížiť tibetský buddhizmus a kultúru na príklade konkrétneho kláštora v etnicky zmiešanej oblasti severovýchodného Tibetu. Ja som chcel sprostredkovať čitateľovi taký neromantický, neidealizujúci zážitok, pohľad na Tibet, na tento kláštor, v ktorom teda v okolí kláštora nežijú iba Tibečania, ale aj Číňania, alebo aj čínsky muslimovia. To znamená aj tú istú etnickú pestrosť, aj isté také napätie medzi tou tradíciou, medzi tým tradičným spôsobom života a tým novými formami života, tou globalizáciou, ktorá tam samozrejme vstupuje tiež, a tým moderným svetom, ktorý zasahuje do tých tradičných kláštorných inštitúcií, náboženských inštitúcií. Sinológ a tibetológ Martin Slobodník, ktorý sa venuje dejinám čínsko-tibetských vzťahov, bol na tomto mieste niekoľkokrát. Táto kniha je pokusom proste to poznanie, ktoré som v rámci proste svojej akademickej práce nejakým spôsobom nadobudol, pretaviť do nejakého textu, ktorý by bol zrozumiteľný a čitateľný a prístupný aj neodborníkom samozrejme. Ako som sa rozprával s ľuďmi, tak proste niektoré ich vyjadrenia som si zapisoval, a pretože sa mi zdali pozoruhodné. Nebolo to tak, že by som sa v nejakom konkrétnej dobe rozhodol, že teraz napíšem knihu a idem zbierať informácie. Proste to sa tak nejak vo mne zbieralo roky a roky, až keď som teda dospel do toho poznania, že možno, že už je najvyšší čas začať písať. Vizuálnu podobu tibetského sveta, ale aj atmosféru tohto jedinečného regiónu sprostredkúvajú aj fotky Pavla Brajera. Hlavne som sa chcel zamerať na život mníchov a z takého trošku iného pohľadu, že nie tak, ako je často vnímaný na západe, ale z takého ako keby vnútorného, pokiaľ sa človek ešte zo západu môže dostať do takej situácie, že predsa len je stále človek zvonku, ale snažil som sa teda ukázať tých mníchov v takom nejakom civilnom živote alebo z takého civilného pohľadu. Keby som mal povedať, tak sa mi tak najviac aj do pamäti vrila tá situácia, čo je oslava horského božstva. To malo takú neuveriteľnú atmosféru celé a ja som túto slávnosť absolvoval dvakrát. To sú fotografie z dvoch vlastne týchto osláv a tá neuveriteľná atmosféra celé, ako to prebieha, tak to bol pre mňa taký najsilnejší zážitok asi a myslím, že aj tie fotografie v celku sa mi podarilo tak nafotiť, aby vystihli charakter a atmosféru tohto podujatia. Kláštor Labrang prešiel za posledných 60 rokov veľkými zmenami a kniha je pokusom zachytiť svet Tibetu na rozhraní minulosti a budúcnosti. Svet, v ktorom majú svoje miesto tradičné obrady, ale aj mnísi s mobilnými telefónmi a lamovia voziaci sa na terénnych autách. Leží to vo výške 3000 metrov nad morom, takže treba byť ako si trošku fyzicky na to pripravený, ale iste by som to každému odporúčil, je to podľa mňa veľmi zaujímavé, také okno do tibetskej kultúry, ktoré je pomerne prístupné dopravne a nachádza sa na okraji tibetskej národnej plošiny, takže tam nie je problém sa ani dostať, ani tam netreba nejaké špeciálne povolenia a vlastne človek vidí naozaj na mieste, čím a ako vyzerá teda to náboženstvo dnes, ale nie náboženstvo, ale vlastne celá tá tibetská spoločnosť. Stano Hudák, Teatry. Z ďalekého Tibetu sa vrátime opäť na rodnú Hrudu k nášmu Dunaju. River Gallery, ktorá pri ňom sídli, privítala jar hneď 2 výstavami. Spája ich téma ženy ako hlavnej hrdinky príbehu umelca a jeho diela. Zatiaľ čo v prvej časti nájdete obrazy od viacerých autorov, druhá časť priestoru je venovaná žene umelkyni a jej pohľadu na ženu ako zdroj večnej inšpirácie.
Výnimočné diela Tarasa Lobudu, Patrika Businiaka a Franka Jalšovského. Práve obrazy týchto troch umelcov máte možnosť vidieť na jedinečnej výstave v River Gallery nazvanej Kráska zviera. V príbehu žena versus umelec to naozaj častokrát je v takej tej rovine, že kráska zviera. Pri úplne nádherných, na tých mega krásnych ženách to až je taká kategória, že buď sa ich zmocnú naozaj len takí tí netvorí, alebo proste naopak muž má až takú posvetnú úctu. Jedného z našich najúspešnejších grafikov, Franka Jalšovského, fascinujú kone a ženy. Na svojich obrazoch zobrazuje súčasný pohľad na ženu, ktorému v zápätí sekunduje to, ako ju ľudia videli v minulosti. Na sérii aktov, ktoré sú v tej zárohom vedľajšom trakte, tak mám tam akty, ktoré sú robené suchou ihlou a staršia technika aquatinta, s tou som robil Venuše, vestonickú Venušu, čiže také voľné kópie a oproti taká akoby spolužitie symbióza som dával súčasný pohľad umelca na ženu. V protiklade k mužskému pohľadu na ženu prináša galéria ako druhá na svete priamo po Paríži výstavu The Betty Boop Collection. Jej hlavnou hrdinkou je komiksová postavička z 30. rokov Betty Boop. Práve táto cudná marketingová ikona s veľkými očami je v kontraste s aktmi na Moniných obrazoch. Na každom z mojich obrazov môžete vidieť zápas medzi realitou, tu znázorňuje akt, a virtualitou v podobe Betty Boop. Uvedomila som si, že hoci je Betty Boop kreslená, má v sebe obrovskú ženskosť a sexualitu. Feelings get strong to do what comes naturally. It takes a man and a woman and one man. The dialogue between Tu vidíte dialog medzi virtuálnym a reálnym. Je prítomný v každom z nás, a to vďaka modernej technológii. Vlastne sme často stratení, lebo nevieme, kde sa nachádzame. Môžeme totiž žiť súčasne v reálnom i virtuálnom svete, vďaka čomu sme zmetení a vystrašení. Obe výstavy si môžete v River Gallery pozrieť do 14. júna. Daniela Papová, K3. Iste sa toho za týždeň udialo viac už ale dnes nestihneme, za to na budúci týždeň vám prinesieme reportáž z premiéry alternatívneho muzikálu Bubliny v betóne z výstavy na americkej ambasáde v Bratislave a chystáme sa aj na výstavu fotiek, ktorá ukazuje Anglicko bez cenzúry. Užívajte si slnečné dni, pri rozprávaní o kultúre sa stretneme opäť v máji. Dovidenia.